Ja si myslím, že do polovičky zápasu alebo dokonca druhej tretiny ešte to bolo celkom také vyrovnané, že ešte stále sme tam cítili nejakú šancu niečo tu utrhnúť. Musím povedieť, že opravdu začiatok zápasu to bolo naprosto vyrovnaný souboj. Bral som si challenge na prihrávku rukou, lebo sme vyhadzovali z pásma puk a nitrianský obranca sa načiahol za tým pukom. Sice ho nehodil sebe, ale tečoval ho, dotyk tam bol. Ďalší nitrianský hráč ten puk v strednom pásme prijal, takže podľa mňa to bola nahrávka rukou. Tak ako bolo to zaujímavé pre mňa, nečakal som, že vidím si pukom, ale podarilo sa to, čo som veľmi rád a skončilo to golom. Snažil som sa použiť obrancu ako clonu a videl som šancu, tak som ju využil. My si vždycky s kolegou píšeme během zápasu poznámky k situáciám, ktoré tam sú, ať už je to individuální, anebo nejaká týmová chyba. Môžu vás ujistit, že ten papír je popsaný od vrchu až dolu. Ja verím, že môžeme byť ešte lepší. Ja si myslím, že ten limit tam jednoducho není. Pokiaľ chlapi vedia, čo majú robiť a každý vieme, čo máme robiť na tom mlade, vždycky sa môžeme zlepšovať a vždycky to môže byť lepšie a lepšie. My sme dneska dokonale využili té výhody toho rozpoložení, v jakém přijel Popera, to znamená, měli zápas 20 později než my, měli v sestavě pouze 6 obránců, z toho byli tam dva v juniorském věku a ten pokyn zněl zcela jasně, prostě tyto bránící hráče utahat náročným hokejem, útočném pásmu a bylo vidět, že opravdu v té druhé půlce zápasu už v té obraně a to měli popraští hráči složité. Tak boli sme agresívni, bo jednoducho tých strel bolo veľa na neho. A aj ten brankár sa jednoducho unaví, keď na neho veľa striel. My sme sa snažili čo najviac ho zamestnávať a boli tam nejaké pekné góly, čiže to možno na sebavedomí mu nepridalo. A asi takým spôsobom sme ho vyňali z brány. My, čo sa týka brankárskeho postu, sme s ním samozrejme spokojní. Podržal nás doteraz skoro vo všetkých zápasoch. Že dneska dostal tie góly, čo dostal. Ja si myslím, že to nebolo po jeho chybách a ešte tam vyriešil nejaké situácie, ktoré si tam Nitra vytvorila. U mňa má plné absolutórium. Potom už, ak sme dostali ten 5. gól, tak už sme to potom nezvládali a Nitra už si to pekne sama režírovala a oni, jak sú v laufe, tak už tam predvádzajú parádne veci, oni na to tú kvalitu tu majú. No tak sme veľmi radi, že sme vybojovali tie 3 body na domácej pôde. Brali sme to ako 6-bodový zápas proti tomu Popradu a urobili sme všetko preto, aby sme ten zápas doma zvládli a za čo sme veľmi vďační a myslím si, že sme podali veľmi dobrý výkon ako tým a hrali sme jeden za druhého, takže sme veľmi radi.